Dievčence a šuhajkovia, sme teraz vo Vinohrade, hneď vedľa obce, ktorá sa kedysi volala aj Kučišdorf, aj Trlinok, aj Veľké a Malé Trnie. A od roku 1964 má názov Vinosady. Na 1500 obyvateľov je tu veľmi veľký výskyt výborných vinárskych firiem a do jednej z nich sa pôjdeme pozrieť práve teraz. Na dúšok s Petkom. Z Vinohradu pri obci sme sa presunuli do centra dediny a tuto by sa malo nachádzať rodinné vinárstvo Vrškovcov. Sme ohlásili Jura a ja, tak snáď je už doma a čaká nás. Uvidíme. Ahoj. Dobre som došiel. Do Vinkoru. Veľmi dobre. Zdravím ťa. Vítaj v našom vinárstve. No poďme niečo ochutnať. Veľmi rád. A na začiatok nejaké také mladé vínko. Veľtmejské zelené. Ty si domáci pán. Ukáž sa. Ktoré je z nášho Vinohradu. Ďakujem ti. Nech sa ti páči. Mám ti ho zhodnotiť, či môže ísť do fľaše, áno? Tak bol by som rád, každý názor sa cení. Externá komisia. Hej. Veľký zelený hovoríš. Veľký zelený 2020, odtiaľto z Vinosad náš Vinohrad. Úplne domáci. Čítali sme na tých vinohradnických tabuliach, že 100 hektárov vinohradov je okolí obce, katastri, približne. Je to pravda ešte stále? Môže byť, lebo my sme modranský rajón a vieš, Modrán hlavné mesto vína. Kopec vinohradov, len bohužiaľ kopec neobrobených. Ale vínko je výborné. Už teraz korenistosť, aj mineralitu tam cítim veľmi peknú. Hej. A toto keď názrie vo fľaške, tak to bude šmakuláda. No, prišiel som sem do vašej rodinnej firmy, ktorá sa volá Vinkor. Niečo som počul o príbehu, teda, že to je fakt, že prísne rodinná firma. Ty si tvárou tej rodiny, alebo ty rozprávaš o tom víne, alebo si hlavný technológ, alebo ako to tu máte podelené? Pochvál sa. Tak asi technológ som hlavný, ale vždycky je to debata o víne. U nás v rodine to tak vždycky bolo a asi vždycky bude. Ale čo sa týka výroby toho hrozná až po tú fľašu, technicky to mám určené ja, ale vždycky ma zaujíma, jak tvoj názor dneska, tak samozrejme každé rodiny, teda svoje rodiny, brata, tatka. A nedeľné obedy sú o tom, že sa doneslo mladé víno a rozprávame sa o víne. Takže je to vždycky o tom konseze, že ak sa nám to ľúbi alebo nie. Jasné. Tam vzadu, z opačnej strany, jak sme vošli teraz do tohto priestoru degustačného, tam nejaká časť rodiny betonuje teraz a maká na tomto, aby to tu lepšie vyzeralo. Tak... Ja, je to otec. Dobre ste si to podielili, že ty degustuješ vínko a otec tam... Tak ja už mám tú ľahšiu robotu. Dôchodca tam betón. A tak otec je stavebný inžinier, takže on je vo fachu teraz. Vo fachu o vytržení? Hej, vlastne celá tá pivnica je jeho dielo, on to vybudoval. Takže aj navrhol. Takže ja už robím tú príjemnejšiu robotu. A vieš čo, ja by som si veľmi rád išiel tú pivnicu pozrieť teda, že ako to ten otec váš vybudoval. No veľmi rád. Ideme na to? Nech sa páči. OK. Na dúšok s Petkom. Teda Juraj, poviem ti, že sme si prešli tú pivnicu a máš to tu fakt obrovské. A vonia to tu novotou. Ja si myslím, že keby ste chceli u vás dedine niekto otvoriť vo Vinosadoch hudobný klub undergroundový podzemov, tak ideálny priestor, len posunieš tie tanky a môže sa tu hrať muzika, fakt, že tu by sa zmestilo v pohode 200 ľudí aj na tanec, aj na zábavu. Aj by mali si čo dať k večeru. To určite. Ozvena je to dobrá. No, ako je to tu super, fakt úplne to je, že aj tie tanky, to je úplne tak... Ty si chleštil, keď sme sem prišli, nie? Tak mohlo to byť aj lepšie, ale vyzerá to celkom slušne, je to nové. A vidím, že si tu prichystal nejaké vínko, sa chceš prezentovať s ním? Áno. Tak povedz, že čo to je zač. Je to Riesling rímsky, 2019, je to z Vinohradu, odtiaľto z Vinosad, ktorý obrábame. A chcel som, aby si ho ochutnal, lebo každý názor sa počíta. A toto je moje obľúbené víno. Ja veľmi rada vidím na nálepku Prague Gold. Prague Wine Trophy, zlatá medaila. Áno. Podarilo sa.
Hej, a to som rád, že tento Riňak taký, jak ja ľúbim, taký trochu tvrdší, minerálnejší. Malokarpatský, áno. Hlavne malokarpatský, že bol ocenený aj v Prahe. To som zvedavý, lebo akože tuto tie Malé Karpaty sa naozaj veľmi líšia. Každá obec má trošku iné podložie, aj iný prejav toho vína. Sám to asi vieš posúdiť, že keď si to vieš nejaký jurský Riňak a tento váš, a tu ani nehovoríme o limbašských a pezinských, že naozaj každých pár 100 metrov má to víno iný prejav. Iné podložie a inú charakteristiku, ale každý si samozrejme z toho daného územia hovorí, že to svoje je najlepšie. Okay, zdravie. Tak uvidíme, že či toto je najlepšie s vínosadou. To netvrdím, len hovorím, že je to z vínosada a treba propagovať tie... Prepáč, teraz neviem, či to správne skloňujem. Z vínosád? Alebo z vínosadov má byť? Malo byť z vínosadov, ale z vínosad je tak foneticky ty môžeš, krajšie. Áno? Ja by som mal. Ty si domáci. Okay. A tento Riňak je starý vínohrad, je to Hon Letné. Je to cez 40 rokov starý vínohrad, ktorý je ozaj zakorenený, krásny, hlboko v podloží. Je tam hlinito kamenistá pôda, takže preto aj tá mineralita tam hneď vyskakuje. A tento Riesling rínsky je zaujímavý tým, že najneskôršie ho oberáme cez kampaň a najneskôršie ide do fliaž. Takže má dostatok času, aby nazrel v tanku, až potom ide do fliaž, keď je pekne vyzretý. Teraz som si z neho dal prvé sústo a neviem, či som niekedy v živote pil Riňak s takouto mineralitou. Cítim tú slanosť v Riňaku. Hej. To je úplne exotické na slovenské pomery, podľa mňa. Nie? Poznáš taký Riňak, že by ešte niekto mal s takouto mineralitou? Tak nemôžem hovoriť, že ja mám tú najväčšiu mineralitu. Nie, ale je to také, nie je to úplne typický Riňak, taký bežný, čo ľudia asi poznajú. Nie, ja mu nechávam ešte najviac cez pol roka na jemných kaloch, aby si pekne nazrel, aby som zvyjaznil to, čo bolo v tom vínohrade. A keď takto hovorí, že to je minerálne, to sa ma veľmi teší, lebo to bol môj zámer. Aby to víno bolo krásne, pikantno, šťavnato, minerálne. A možno, že o 5 rokov už bude trošku aj nazretejšie a petrolejové. Je to mladučké, ešte 19-ka, naozaj na tie tvrdšie vína potrebujú čas. Áno. Ale teda mňa to akože veľmi príjemne prekvapilo, hlavne tým prejavom minerálnym. A tak snažíme sa v tých vínohradoch, čo obhospodarujeme, doniesť do tej fľaši ten vínohrad, to hrozno, jak to sa tam narodilo, čo najmenej úprav. A potom to víno je ozaj také prírodno, tvrdo. Ja hovorím, že je to ešte tvrdé, to už je cítiš, že je, ale minerálne. A to, aby si to zanechalo v tej fľaši. Fľašu zrelosť potrebuje. Určite. Na zjemnenie a zagulatenie, jasné. Určite súhlasím. A ty, keď hovoríš o tých vinohradoch tak hrdo, aj tam chodíš naozaj reálne pracovať do tých vinohradov? Ja nehovor. Ťažká robota, si vítaný kedykoľvek. Za chvíľku už to raší. Zelená robota je zaujímavá. Veľa ľudí sa môže tam uhostiť. Takže kedykoľvek. Ale najkrajšia robota je samozrejme, že oberačka. Áno. A tie oberačky máme u nás veľmi silné. 25 ľudí není problém. Lebo u nás oberačka je spojená s takým potom oldomášom, každá jedna, nielen koncová. Dobre vedieť, keď nebudeme mať koncerty, tak ti zavolám a prídem sa. Hej. No, takže čím viac oberačov, tým pre mňa skoro je obraté, alebo mne potom robota začína až tu v pivnici. Takže ja pokračujem. Takže potom sa do Vianoc nezastavíš. Tak ako hovoríš, do Vianoc, ale potom si oddychneme. Je to frmou. A keď je tu tých tankov tak veľa, povedz mi, že ja tak odhadujem takú kapacitu, že táto pivnica by zniesla možno aj 200 000 litrov, nie? Preháňam trošku? Trošku, ale celková kapacita je 110 000 litrov. Teraz s nádobami, ale tak priestoru je tu ešte dosť, že... Áno, ale ja mám rád takú priestornejšiu, lebo keďže tu pracujem... Klubový priestor voľný na tancovanie. Hej. A ešte sa tam v tých tankoch niečo nachádza? Že zreje ti tam ešte niečo? Ja, asi viem, čo chceš. Môžeme niečo ochutnať. No, presne tam som mieril. Na dúšok s Petkom. No čo sme si uliali teraz, povedz. To je mladá Palava 2020, Malokarpatská. Tiež. Malokarpatská Palava, zase ďalšia exotika. Ty robíš samé také zvláštne veci. Kto tu má v Malých Karpatoch Pálavu nejak? To je tak sem tam vysadené len. Veľmi málo sa pestuje Pálava v Malých Karpatoch a kto to má vysadené, väčšinou je to vinár, ktorý si to aj sám spracuje. Ale na jednu som nadabil vo Vyštuku, ktorú už odoberáme ale 6. rokom, 5.
Takže palava, krásne suchučka, ovocná, tiež len potrebuje už len fľašu a potom treba ochutnať. No, idem na to. Veľmi decentná. Zvyknutý, že pálava má väčšinou taký úplne taký kvetinový prejav až do takých cukríkov, bombári a takéto veci. A toto je veľmi, veľmi decentné. Mne to imponuje, že viem, že dievčatá to majú radi, také tie vône, že čo ich hneď, že ohúria, ale toto je veľmi, veľmi decentné. Dokonca prvých 5 sekúnd som, že či ma nešáliš trošku? Či sme si dali niečo iné, že ma skúšaš? Ale teraz už sa to uvoľnilo, už tá tramínová stopa je tam jasná. Ale tiež tá šťava je tam zaujímavá, to je malokarpatská pôda. Toto je na vápenci vysadené, to má veľmi dobré kyseliny, je jednak v mušte, jednak vo víne a sa to veľmi dobre drží, preto tá palava aj dlhšie vydrží v tej fľaše, lebo tá šťava tam je z toho vápenca, je to veľmi pekné. Málo kto robí takto na sucho, jak ty, že väčšinou ľudia idú po taký vyššom zvyškovom cukre, ktorý asi lepšie funguje u toho nežnejšieho pohlavia. Áno, ale ja robím... Je to zámer takto, áno, že na sucho? Mne sa palava veľmi páči sucha. Hej, ja väčšinou robím vína, jak sa páčia mne. Ale samozrejme máme aj pre nežnejšie polovičky palavu, ktorá je vždycky na sladko alebo polosladko, aby sme uspokojili aj tú druhú časť. A to je výborný nápad, lebo keď je žena spokojná, je muž spokojný. Tak. To sme my už páni v rokoch zistili, že? Múdrosť patrí k skúsenostiam, alebo naopak by som povedal. Skúsenosti rastú vekom a zažitými vecami. Dobre, ja som rád, že sme si toto sa super pozreli, že... A ešte nejak mi uniklo pozornosti, že kde máš tie červené vína. Tak to musíme ísť do barikovej miestnosti. OK. Na dúšok s Petkom. Takže Peťko, teraz sme v barikovej miestnosti, kde nám vyzerajú krásne červené vína. Sú tu rôzne sudy, ktoré sú rôznych výrobcov z rôzneho dreva, ale predtým, ak niečo ochutnáme, mám ešte nejaký Cabernet Sauvignon Rosé, ktoré by sme mohli ochutnať. No to je super prechodové vínko, to je dobrý nápad. Tak predtým, ak dáme červené, treba aj trošku ružového. A je to Cabernet mladý, 2002. Jak nový. Wow, jaké reflexy. Ako to robíš? To, veľa rokov driny a odriekania. Aj v sobotu. Nedeľu odpočinok, áno? Tak v nedeľu je zaslúžený odpočinok. OK. Cabernet Sauvignon Rosé 2020 si hovoril. Áno, áno. Je to rosečko z južnoslovenskej oblasti a z Bátorových Kosíl od pána Klemka, ktorého pozdravujem. A s týmto rosečkom sme už 3-krát vyhrali Národný salón šampióna, vlastne s týmto hroznom, o ktorého beriem od 2010 roku. Takže tam je perfektná dohoda a vždycky to rosečko nám prináša nové chute. Ale vždycky ho chceme tak, aby bolo najlepšie. Toto je veľmi zaujímavé víno, lebo mi príde celkom na rose také mohutné, že to nie je nejaký ľahký typ, koľko tu možno aj 13% alkoholu, toto nie? Malo by tam byť 12,5. Tesne pod. Hej, ale je také... Plné chuťovo, akože nie je to žiadne také ľahučké, svieže víno, kyselinka, veľmi pekná, šťavnatá, ale mohutnosť je tam naozaj. Áno, je tam dominancia takého lesného ovocia, také maliny, trošku smotaný a tá mohutnosť tele. Je to také vážnejšie rosečko, nie je to rizzo egrešové, čo ľahko odchádza. To veľmi pekné, mohutné. Má to svoju klientelu, ale tomuto sa treba trošku tiež aj prepiť a rozumieť. A skúšal si už takéto rosé napríklad odložiť na niekoľko rokov, že čo to urobí, že či to víno dokáže... Nie, to som zase nie zastancom. Nie si. Nie, od nafašovania do roka treba vypiť a vtedy sa to ukazuje najkrajšie. Máš to už vykoumaný, ako hovorí bratia Češi, áno? Áno. Už tých 10 rokov vieme, čo to rosečko, keď je najkrajšie. Nehovorím, že po roku akože sa zlomí alebo tak, ale už nedáva tú krásnu ovocnosť, šavnatosť. Ten vrchol sil postupne ide dolu, áno? Áno. Veľmi zaujímavé, naozaj výrazne atypické rosé, ale ty tvrdíš, že máte na to klientelu, že ľuďom to chutí v tomto štýle. Klobúk dolu, lebo toto je naozaj vážne víno v tejto kategórii. Áno. Rosečkom, tiež keď sa dobre podchladí, samozrejme je to príjemný spoločník
ku grilovačkám všetkému. Takže ide leto, treba ochutnať. Môžem premostiť k tým súdom? Lebo ja tu pozerám, teda ty si tvrdil, že jak tu vidím, tu máte aj rôzne výrobcovia, samozrejme, že iní, ale že tu sú úplne aj, akože veľkostne sa s tým hráš. Áno, keď sme už išli do tej barikovej miestnosti, tak sme kúpili nejakých 15 súdov, 300 litrový, tieto dva, to sú francúzske drevo, Štekelanté výrobca. A keďže som ešte kvázi mladý, tak veľmi rád skúšam a na tie odrody rôzne drevo, rôzny súd a potom sa to spája a človek sa hrá a to je tá taká ťažšia, ale zábavná časť. A čo z toho potom vylezie z tých vín? Povedz. No, niečo tu mám prichystané. Máš? OK, poďme na to. Asi by sme mali vymeniť poháriky, že? Na toto červené víno. To by bolo veľmi vhodné. To by bolo veľmi ale my sme vhodné. sa na to prichystali, lebo sme šikovní chlapci a počítame s takýmito vecami. Peťko, na teba som si prichystal. No, prezentuj sa, pán Vršek. Náš Terling Cuvée, ktoré je vlastne iba druhýkrát vo fľaši. Prvý Terling bol 2011, to bol Terling 1 a teraz Terling 2 je ročník 2015, ktorý zval 30 mesiacov v týchto nových barikoch. Superior Cuvée píšeš, Superior že vrcholná trieda, áno, toho, čo robíte. No ja neviem, kam som si... tu je. A čo znamená Terling? Terling to samozrejme vymyslel otec. A kedysi sa táto časť obce Vínosady, ktorá bola rozdelená vždycky na dve časti, Trlinok a Kučišdorf. A Terling bol historický názov za pán Márie Terezie. Takže je to nemecký názov a otec si to našiel v starých mapách a si to osvojil. Už máme na to... Oslovenčené to bolo na Trlinok, áno? Áno, Trlinok, potom... Kučišdorf, Trlinok, Trnie. Áno, malé Trnie, veľké Trnie. Takže tak sme si to tátko privlastnili, lebo on je, jak sa hovorí, rodený Trlinčan. Tak máme Terling. Čiže a toto vinárstvo stojí v časti, ktorá bola ten Trlinok, alebo Terling? My sme presne v strede, ešte kúsok sme vo Veľkom Trni alebo v Kučišdorfe. A poďme chutnať. Teda aj tvoj pohárik, nech to máš jednoduchšie. Nemusíš zachraňovať tie poháriky zo zeme. Tak už. Reflexy už si ukázal. Nominácia na majstrovstvá sveta už je uzavretá, aj na budúci rok, takže... No. A spomínal si aj teda, že aké predpokladám teda, že bavili sme sa, že to Cuvée a Superior Cuvée, že presne aké odrody? Terling pozostáva z 3 odrod a toto je dominancia je Cabernet Sauvignon, čo je asi 60%, 30% je Frankovka modrá a 10% je Merlot. Merlot, to zaujímavé. Taký presne bolo toho Cuvéčka Terlingu 2011, tak by sa snažili dosiahnuť to isté, ale dúfam, že toto bude krajšie. Toto ma baví. Keď moji kamaráti a ľudia, s ktorými sa stretávam pri víne, poznajú, že keď ja poviem, že ma niečo baví, tak to je fakt, že tých vrcholných 10%, to je tá špička toho, čo chutnáme. To som rád. Toto má 15 ročník, to má neskutočnú šťavu, na to vôbec by som nehádal, že 6-ročné víno v tomto štádiu. Ešte stále tam cítim celkom významne drevo, že ešte si myslím, že ešte to má stále čas, že ešte sa tu na fľašovu zrevu, že ešte na uhladenie toho dreva zapracovanie ešte väčšie. Ale mne drevo imponuje všeobecne a barík, keď je tam nejaké aj maličké miere, z toho vínka je cítiť, tak ja som s tým úplne v poriadku. Hej, tých 30 mesiacov sa poznamenalo za to víno, ale mám taký pocit, že z toho vína ide, že tá barikovosť, tá čokoládová vanilka dotvára ten charakter toho vína. Vieš, a tá sladkosť toho, keď to má cez 14 alkoholu. Taký sladký tanín. Sladký je tam. A to si vyťahlo z tých nových barikov, lebo zásada je, že Terling môže byť iba vo výnimočných ročníkov a musí byť nový súd. A koľko ročníkov ste to teraz spravili? 11, 15? A koniec. Takže to iba od 2006. iba 2 Terlingy. Toto nie je komerčný produkt, toto je naša vlajková loď. Takže musíme byť... Máte ho stále v predaji napríklad takéto víno? Nie, tá 11 sa vypredala za 1 rok. A mám v archíve nejakých pár fľaš, ale to je pre ďalšie generácie, jak sa povie, aby uchutnali. A toto je teraz druhý Terling, tak uvidíme, jak sa uchytí, ale nemám obavy, lebo
môžeš ochutnať. Čiže vy ste ho fľašovali kedy teraz? Čo asi tak 3 mesiace dozadu. Čiže 2021 jar. Áno. Tak to si teda pekne poležal aj naozaj. Tomu víno... Tomu hovorí trpezlivosť. Mal čas a ja som chcel, aby sa ukázalo v celom svojom šate. Kráse, nič uponáhľané. A ešte samozrejme tá fľašová zrelosť pod tým dobrým korkom, ešte sa to uľahodí, ešte zjemní trošku, zharmonizuje ešte viacej. Ale myslím, že už teraz je to. Teraz to veľmi pekné víno, ešte stále cítim veľmi taký esprit, takú na ten ročník neskutočnú šťavnatosť a mladíckosť ešte stále, taký prejav. Tak to verím tomu, že sa mi nejaká fľaška ujde ešte aj domov do archívu a že to pár rokov ochutnám a potom ti teda poviem, ti to zrecenzujem, že... No budem rád. Že Juraj, dobre to robíš. Dúfam. No a čo by si povedal na to, keby sme si tvoje také aj technologické vinárske skúsenosti preverili na slepej degustácii takých vín, že ktoré nevyšli spod tvojich rúk, ale že sú od nejakých iných vinárov. Trúfáš si na takú disciplínu? Trošku sa bojím, ale prečo nie? Bojíš sa po tejto skúsenosti? Nie. Po tom, jak si nám to ukázal, jak sa zachraňujú poháre zo zeme, ja si myslím, že to ľavou zadnou zvládneš. Tak dúfam, že áno. Tak sa presúďme teraz do tej miestnosti a poďme na tú slepú degustáciu. Poďme na to. Okay. Slepá degustácia. Dievčence a šuhajkovia, teraz sedíme v degustačnej miestnosti u Vršekovcov o firme Vinkor vo Vinosadoch a pribudla nám tu nová tvár. Juraj, predstavíš nám hostia, ktorý pristúpi k našej slepej degustácii a bude nám s tým pomáhať? Je tu môj najstarší brat Michal. Dobrý večer, zdravím všetkých. Vítaj. Ahoj, ďakujem. Je to milovník vína, tak dúfam, že nám pomôže. Pomôžeš nám, Michal? Bude to moja česť a radosť vám s tým pomôcť. Ja som to úplne na začiatku spomínal, že vy ste rodinná firma a naozaj sa to prejavilo aj vo výbere hostia, že brat došiel, že vnímate to tak naozaj také puto to, že tá rodina proste drží spolu a naozaj máte to také tú víziu rodina, áno? Áno, ako vždycky to tak bolo, kde bude a s brachom máme už veľa toho odkúšaného, predegustovaného, tak dúfam, že aj dneska sa to potvrdí. Aj sa zhodnete v názoroch na víne? Že ste tak narovnako nakalibrovaní napríklad? Alebo máte nejaké odchýlky? Určite sú odchýlky, to každý človek má vlastnú paletu chutí, to je jasné. Ale zhodneme sa v tom, čo je tá naša vízia, kam chceme ísť a kam to vinárstvo sa má uberať, takže určite áno. Dobre. Poďme na to. No. Budeme teraz degustovať 3 vína, ktoré nie sú vaše, to môžeme priznať. A povedzte si úplne slobodne, čo cítite, keď si myslíte, že chcete triafať od rodu, triafajte od rodu, keď chcete zhodnotiť senzoriku toho vína, zhodnoťte. Úplne voľná disciplína, nesúťažíme ani o víťaza, len hovoríme svoje pocity z toho vína. Ja navrhujem, Juraj, že keď Michal teraz pristúpil k nám ako host, že by mohol mať možno prvé slovo a skúsil si povedať, čo tak, si o tomto víne myslí. Samozrejme začneme hodnotiť v poradovníku farba, potom aróma a samotná chuť na záver. Takže farbu hodnotím vysokú plnú, to je naozaj veľmi, veľmi plná, zlatisto-žltá, jemný zelený okraj sa tvorí. Že poďme na tú aromatiku. Podľa aromatiky to je podľa mňa ročníkové víno, to znamená, že už trošku staršie. Tak ty ideš úplne prísne podľa hodnotiaceho hárku z tak toho bodového. Tak som naučený. Dobre, je to svojský štýl, ale áno, je to rozmerka, ako to vnímaš ty? Čo tam cítim, tak určite sú tam, ten buket je vlastne natiahnutý, to plnšie víno tým, že to je vyzretejšie. Typoval by som si už podľa aromatiku povedať, že to je Riesling rínsky, to je teda môj prvý typ. A je to kvôli tomu, že teda taký petrolík tam sa črtá, taký vyzretý. Až vo voni medov, ešte som to nechutnal samozrejme. A ďalšia aromatika, taká výrazná, taká lipovinka tam sa objavuje takisto. To už tak primárna aromatika na začiatku. Tak môžem ochutnať? Juraj, súhlasíš? Aby som nepredbiehal, samozrejme. Juraj, súhlasíš? Zatiaľ nie. Ja tiež nie, to je zaujímavé. Ja tam cítim také... Ja, Michal má to trošku ochutnať, ale je to veľmi... ťažké víno by som povedal, to si hneď prvú vzorku vyťahol Pepko dobrú, ja ty nevieš. Naša produkcia vyťahla, akože toto je naozaj, ja netuším, čo pijeme. Produkciu samozrejme, podľa mňa... Chlapci, ktorí nie sú na obraze teraz, ale sú tu s nami.
A každopádne to víno je plné, tak ako som povedal, že a ročníko vyzretejšie, ale v chuti sa mi len potvrdzuje, ale samozrejme, ako som povedal, že každý má paletu chutí vlastnú. Áno. Tá kyselinka šťavnatá, ktorá sa tam udržala, citrusový tón, v závere veľmi dlhý, aj tá persistencia vďaka tej kyselinke je potiahnutá, takže ja by som to typoval na nejaký Riesling, ale skôr možno, že Juraj nie malokarpatský, teda môj názor, ale skôr južné Slovensko, niečo také. Neviem, ja tam napríklad petrolej vôbec necítim, čo si spomínal. Nie, on tam nejaká nazretosť, taká žltosť, taká... Žlté jablčko, ale už také prerezané, že... Áno, je to ako ročníkové víno, ale je tam taká trošku pre mňa metúca tá aromatika, ktorá je veľmi mohutná, korenistá, ale s tou chuťou mi to korešponduje nejakých takých odrôd, ktoré... Nie som si úplne 100% istý, do nejakú by som nešiel, ale odvahu povedať na toto víno, že aká to je odroda. No to ročníkovosť, ja som spomenul aj ten medový tón, hej. A ten medový tón, ja to tak rozdiel na ten med asi na také 3 kategórie a ten taký prezretejší, ťažší med, hej, taký už starý med, alebo včelý plast. Plastové medy. No, plast, áno. Ale keď už je taký trošku ťažší, preto ja hovorím petrolej, nie je to vyslovene, že ťažký petrolej, hej, ale ja to takto hodnotím. Ináč, kedy si niektorí ľudia to nazývali, možno, že toto, že jemne také slámový tón, takže, ale ja tam necítim v tomto prípade slámový tón. Je to také korenice štiplavé z dochuti, aký by to malo trochu vyšší alkohol. To môže mať ako tam, podľa mňa, aj tá farba naznačuje to, že to malo pri zbere vysokú cukornatosť, takže išlo to do vyššieho alkoholu. A vysoká kyselinka, vysoká kyselinka, vysoký cukor, vyšší alkohol, mne to ide stále do toho nejako, ale môj názor samozrejme. Ale stále akože, podľa mňa tá kyselinka vysoká síce, ale už pekne zharmonizovaná, že je to v poriadku. Že netrčí tam, že je to. To víno je pekné, toto je už takého náročnejšieho konzumenta, určite. Toto není ľahké pitie. No, to je pre náročnejšieho konzumenta. Toto by asi každý divák neocenil, alebo teda milovník vína. Ale toto naozaj víno je, ktoré môže sa prezentovať veľké plejade vín. Ale teraz, keď sa dostanú času na ten riňák, by to mohlo byť asi. Nič iné mi k tomu nenapadá, ale... Prvý typ aromatiky, čo som povedal, ešte som chvíľku potom chuti váhal, lebo mohol by to byť teoreticky aj vlašský, alebo trošku veľtý sa mi dá, ale znova som sa vrátil všetkým to, keď som si zopakoval tie aromatiky, ktoré som tu spomínal, a stojím si za svojím názorom. Ono to ide do nejakých vyšších prívlastkov určite, tou plnosťou a tá aromatika sa otvára aj tým vysokým alkoholom, takže... Páni, stále mám návrh, že môžeme sa k nemu vrátiť, že sa môže otvoriť to vínko. Dobre, dajme si vzorku číslo 2. Budeme skákať teraz z kategórie, to sme si dopredu dohodli, že urobíme. Teraz ideme do rosé. Skoro som sebe ulial skôr ako ty, pardon. Čo je v pohode? Bolo to tak na rade teraz? Ale... Tak teraz si na rade ty ako prvý hodnotiteľ, či Juraj? Juraj nech povie, ja u červeného si poviem. Dobre. Ja mám už typ. A ja mám tiež. Neviem, či sa zhodujeme, ale... No, koštovali sme tu Cabernet Sauvignon, rosé u vás. Lebo trošku suchší, ak je toto, mám taký dojem. Tu je síce aj kyselinka. Pardon, ty máš hovoriť prvý, tak už som... Hej, je to, tiež je to položené na takej jahode maline, trochu smotané jogurty. Áno. Jogurtové. Ale takýto štýl môže spraviť aj Frankofka, aj Cabernet, hej? Áno, je to také na rozhranie. Hej. Len mne sa stále zdá, že si to radšej preverím. U mňa by bol Cabernet program voľba, ako mne Frankofku mám spojenú skôr takými inými. Áno, ja som tiež akože bol za Cabernetom, ale tiež je to taký ten zamatovejší štýl, taký nepríliš ovocný, ale taký ten jogurtovo-maslový. Áno, a ten štýl, čo robíte vy, nie? Že ktorý ti akože vlastne imponuje svojím spôsobom. Hej. Hej. Preto, keď som povedal jeden tip, tak akože mi to veľmi pripomína naše víno, takže neviem, čo to bude. Ten prvý, možno chytať produkcie? To môže chytať produkcie, ale ten prvý rukopis bol taký, že ako keby to bol z našej pivnice, práca našich rúk. Ale keď som si dal ten druhý dušok, už som nebol taký úplne presvedčený o tom. Nie, to je veľmi zaujímavá šťava, ktorá je veľmi taká impozantná v tom, že keď sa napiješ a ti to začne stekať, a po tých jasňach a normálne ťa to láka, že napí ešte kvapku. To znamená, že je to
šťavnaté, svieže, lahodné, pekne pitné víno. Mne tam v dochuti vylizajú také, že až taký prezretý greb, červený napríklad, že je také zaujímavé, že... To v tej smotanovo, tá smotanovo sa vždycky... Ale len v dochuti už Ale potom chutí, prehodnotí. ako na záver. Úplne záver dochuti. Taká šupa grepu. Áno. Šupa grepu, presne. Ale tak, to sú tak by trochu aj také taniny, také s tým trieslom, ale dobre správené. Veľmi pekné. Vínko je veľmi svieženko. pekné. Osobne samozrejme hodnotím ho dokonca viac ako tú prvú vzorku, ktorú sme mohli ochutnať, to biele vínko. Ale to je teda môj osobný postreh. Ale to kvôli tomu, že samozrejme je to mladé šťavnaté víno, my si takéto vína lepšie pijú. Kam ochutnám všetky vína, tak ako sme sa už dneska o tom bavili, ale je to vždycky vec vkusu, samozrejme. A ty tiež si myslíš, že Cabernet to bude? Alebo? Ja si myslím, že ono to je tak na rozhraní medzi Frankovkou, ale myslím si, že to je Cabernet. 2020. Mladý. OK. Červené vínko máme v karafe. Tak to má byť, výborné. Čo ma vyhrá tentokrát? Nech sa páči, no tak vy ste sa tu prezentovali tým Terlingom fantastickým, tak Samozrejme. verím tomu, že aj tu máme aspoň nejaké víno, že sa v tejto kategórii bude pohybovať, aby sme si to užili dnešné natáčanie a ochutnávanie toho vína. No dobre, tak začni prvý, aby sme to Fakt? neovplyvnili. Prevzal si moderátorstvo, že si mi to určíš? Tak sme si povedali. To má Michal silné, no. Hej, no. To mám také prirodzenie. Vieš človeka dostať tam, kam potrebuješ, áno? Áno. Počku, strpeniac to. Je to dekantované, ale sa mi zdá, že ešte trošku teploty Ešte by to potrebovalo. trošku, áno, že je trošku ešte chladné to vínko, ale... Veľmi pekná ovocnosť. Trošku má takú, ešte takú zvieravosť to víno, že ešte je, predpokladám mladšie, najstarší ročník, čo by som typoval 19 ročník. Ono tam tá Myslím zvieravosť si, že tá zvieravosť hneď príde v druhej sekunde, ktorá je... Ale bacha, no to môže byť od rodov. Áno. A Si mi červíka teraz? Trošku ti asi to naznačujeme, chceme poradiť, ale samozrejme v dobrom. Tam je aj taká ale horká čokoláda, hej, že ono tá zvieravosť potom prelína sa teda za horkou čokoládou, až trošku kávové zrnko tam je. Ale to robil súd. Ale to robil súd, takže presne tak. No, nemá to ešte zamatovosť toto víno, aby som Nie, povedal, to má ešte čas. Že fľašovú zrelosť ešte asi čaká, že to nie je taký ten Aj- lahodný, lahučký, jemný a dlhotrvajúci. Dlhotrvajúci dojazd je aj v ňom, 2 sekúnd, ale tá zvieravosť tam prevažuje trošku ešte stále. Jednoznačne by som chcel k tomu povedať, že to vínko má ešte čas. Áno, Je to to materiál, sa ktorý zhodneme, no. má čas na to, aby pracoval. Ale ako potenciál veľmi pekný, len ešte mu chýba trošku fľašová zrelosť. Veľmi sa mi páči vôňa, akože to je taká... To je veľmi dobre spravená s tou ovocnosťou, takou kôskové ovocie a s tým súdom. Je to veľmi živé. Je to také veľmi, ale tá chuť zaostáva za tou aromou. Aromatika dominuje, tá aromatika je už pripravená. Človek by že čakal predbieha. taký proste dospelejšie víno, ako má v tej chuti, no. A dovolil by si aj tipnúť teda odrodu? Na to čakám osobne ja teda. Lebo ja mám tiež nejaký tip, samozrejme. Ešte mne to najviac pripomína Cabernet. Ale... Sú tam kabernetové prvky, samozrejme, určite sú. No povedz, čo si ty myslíš. Mne prvá aromatika, čo bola, tak mi to išlo do Alibernetu. Ale nie som si úplne istý, lebo... Cabernetová odroda, to by som dal za to. Celú ruku do ohňa nie, ale tak prst jeden, áno. Ako na Alibernet to nemá farbu, Len samozrejme. presne tak, že na Alibernet to nemá farbu. Farba skôr Cabernet by som typoval. Akože Farba môže byť na Cabernet. Pomôcť. Ja som prvé myslel, jak som to voňal a mne tam išlo, jak si hovoril, že je to tá káva. A mne tam taký súd kávy, ja som išiel do takých novošľachtencov, ale keď som to ochutnal, už nie. Nie, novošľachtenci nie. Tiež nie. žiadne Už nie. nepripomína, tiež nie. Takže ja by som išiel tiež do toho Cabernetu, ale išiel by som tak severnejšie, že je to také trochu šťavnatejšie, že nie je to úplne juh. Malokarpatsky myslíš? Áno, normálne to je môj typ. Ja by som ostal pri tom Alibernete, že uvidíme. Alibernet. Je to vlastne aj tým, že
u toho Cabernetu, ako ono to má všetky tie atribúty, je to veľmi, ako to vínko je dobré, veľmi pekné, potrebuje čas na vyzretie, akože aká bude odroda asi úplne jedno, ale teda ja ostávam pri tom Libernete napriek tomu. Páni, chcete sa ešte vrátiť k tomu prvému vínu napríklad, ktoré sa nám, ale tebe sa už... Mne sa už neušlo, aby som poprosil, lebo ja som už teda dal nejaký tip, že teda u mňa ružové vyhráva, ale aby som to teraz hodnotil ešte raz. Či keď sa to trošku otvorilo, že či zmeníme názor alebo nie? Samozrejme, že ak to sa otvára, tak trošku tamto reznuté čerstvé zelené jablčko je trošku citeľnejšie, ale ostávam typ Riesling rínsky. Tamto jablko je úplne dominantné teraz, podľa mňa, ak sa trošku otvorilo. Úplne také čerstvo prerezané jablko. Tuto som napomedzi to svetová. Len či to tak má byť, to jablko tam. Či je to úplne OK, áno? Hej. To už necháme na to, ako to každý ohodnotí a ako to každému bude chutiť individuálne. Zatiaľ vyhráva asi u mňa napriek toho všetkému to ružové víno, aj keď teda, než by som nebol nejaký fanúšik ružové vína, ale preferujem biele vína, ale u mňa teraz vyhráva určite ružové. A keďže si mám vybrať medzi Cabernet Sauvignon a Svetová Vareneckým, tak sa prikláňam tomu Cabernetu, len teda hovorím, že je to napomedzi. No a posledná vzorka. Keby som mohol, tak určite to rosečko Zorka 2 je z tých vín najpripívanejšie, najharmonickejšie, najpiteľnejšie, dominuje takú komplexnosťou, harmoniou, pripravenosťou na pitie a vždycky sa hodnotia vína, aké sú poháry naliaté. Také, aké sú, nie to, čo bude rok, Tak. Takže u mňa jednoznačne... A ostávaš pri tej, že Cabernet Sauvignon, tiež si myslíš, alebo nejaká iná odroda? Teraz sa mi zdá podľa aromatiky, že tá tak proste ustúpila. Je to napomedzi, ale ostávam pri tom Cabernet. Ja by som podľa vône teraz aj Frankovku typoval, ale v tej chuti mi to nesedí. Ale milíš, lebo ono niekedy je Merlot, tak to vie vyskočiť. Aj Merlot, to je pravda. Sú výrobcovia na Slovensku, ktorí robia aj Merlot do rúžový. Neviem, či som niekedy pil Rosé Merlot. Ja už nebudem meniť, lebo keď už meníš, tak sa len zamotávaš, takže... Ja takisto ostávam pri Cabernet. Ale toto si nedovolím tvrdiť tú jednotku odrodu, lebo nie som úplne stotožený s tou vzorkou. Nie je to úplne tvoj... Moje poradie je určite ružové, červené a biele. To znamená, tak som ich zoradil. Odhalíme si to? Ja budem veľmi rád. Tak, páni. Vzorka číslo 1 je Riesling rínsky. Uhadol. 2019 vinárstvo Jurášek. Tak na to, že to je 19-ka, dokonca som takú 17-ku. Áno, je také nazretejšie to víno a zdá sa, že starší ročník a neviem, či teraz píšu. Z Limbachu. Hrozno, chlapci uvádzajú. Super. Zaujímavé, lebo poznám fakt, že Limbach... Ja som typoval južnú oblasť, ale malokarpatské. Áno, čiže malokarpatské. A to je tak, my sa bavili o tom Ríňaku, že ten Ríňak je v každej oblasti úplne iný. Nie, že oblasti, v každej dedine. Každý pár 100 metrov je iný. Tak to je ako áno, to je super. No páni, Dunaj Rosé, víno z dvora. Áno. Pekné vínko. Mne sa toto páčilo najviac. Áno. Fľašovateľ je Veľkýr. Takže vínko z dvora. Pekné. Dunaj. Všetci sme mali také, že... Lebo to bol napomedzi a to preto to... Ako netypoval som novošľachtenec, ale naozaj veľmi pekné vínko spravené. Môžem povedať, že na klobúk dole. Robili ste z Dunaju niekedy rosé? Nie, zatiaľ nie. Kdeže to? Nie je to úplne typické, akože vieš, že firmy z južnoslovenskej oblasti robia ten Dunaj na rosé, ale u nás tej malokarpatskej to nie je úplne bežné. Pinot Noir. No tak to by som netypoval. Vinárstvo Foriš, Limbach. Limbach, super. Ale jaký ročník si nepovedal? Od 2018. Tak je to ešte mladé? Áno. To je mladé ešte, hej. No, nejak zaujímavé, že na Pinot naozaj veľmi plná farba. Ja sa ešte k nemu ešte vrátim, keď môžem chvíľočku. Pekné víno,
Veľmi dobre správené všetko, on potrebuje čas. Je to ešte malúčke. Čas. A Pinot potrebuje čas a mne sa zdá, že tu boli použité také novšie súdy a na Pinot sú také radšej ročné, aby si to ľahšie ľahko. Viete, čo je zvláštne, páni, že ja to víno poznám. To som počul, lebo nerobím Pinot. A ja to víno poznám, aj som ho pil niekoľkokrát, aj som ešte pil 2 dní pred fľašovaním a nespoznal som ho teraz. To tak býva, vieš. Ale vôbec som ho nespoznal. Preto aj vlastne my vo vinárskej obci vždy chodíme jeden k druhému, si voláme. Hej, to je ako kvázi taká kritika, lebo ten vinár, keď to pije denné, tak úplne stráca. Tá kalibrácia tam je iná. Treba, aby prišiel a niekto mu dal taký trošku. Pivniča slepota, sa tomu hovorí. Dobre. Výborné. Ďakujem veľmi pekne, páni. Ja ešte mám taký úplne pár záverečných otázok, kým sa rozlúčime, kým opustíme vaše vinárstvo. Možno dám tak na preskáčku, spýtam sa najprv hostia, môžem teda? No, samozrejme. Také 3 Jakého ste tu mali v Pivnici najexotickejšieho hostia? Viem, že ty uvádzaš aj tých takých... No, skôr zahraničných, takže poviem zahraničného, tak mali sme tu jedného pána, ktorý bol z Koreje, teraz neviem, či južnej alebo severnej, to by som klamal. Južnej, tak ďakujem. Zo severnej by ho asi nepustili, nie? Nikdy, ale bolo to tak, že vlastne on si vybral z celého sveta x vinárstiev a cestoval po celom svete, zastavil sa u nás, lebo mu imponovali naše vína. Takže keďže teda aby nebola jazyková bariéra, tak ja zastrešujem teda jazyky, angličtinu, nemčinu. Mali sme pekný rozhovor, takže to bol taký najexotickejší host, ktorý o tých vínach nechcel by som uraziť, ale ako nevedel veľa, ale mal veľkú ambíciu sa naučiť. A vyberal si vína, neviem, či on konkrétne mu niekto doporúčal, teda vybral sa naše vinárstvo a samozrejme veľmi sa páčilo a potom uverejnil dokonca aj taký testovateľský článok, ktorý nám poslal, niekde ho tu máme aj vyvesený s tým rozsypaným čajom, takže nevieme, čo tam je napísané, ale že moderné technológie ponúkajú aj preklad, samozrejme. Áno. Juraj, pre teba otázka. Keby si mal vybrať za seba ako technológa jednu jedinú odrodu, ktorú by si vybral, ktorú by si chcel robiť? Ktorá je taká top pre teba? Ten vrchol. Čom by sa najviac vedel vyblázniť? Asi Veltlín zelený. Vážne? Hej. Ja si myslím, že teraz srdce všetkých pestovateľov hrozná a takých tých bežných ľudí poskočilo, lebo Veltlín zelený naozaj nepatrí asi medzi úplne, že by všetci tak po ňom šaleli. Je to najbežnejšia odroda u nás. Ale to má toľko variácií, vieš, preto ma to baví aj hentak spraviť na ovocno, na surly, spôsob čo do balíku. Preto ma to baví a hlavne, že máme cez 2 hektáre Veltlínu a s tým viem pracovať. A rôzne klony, lebo tých Veltlínov je veľa klonov. A my keď vieme, aké klony, aká poloha, horný, spodný čas, na rovine a tak ďalej, to sa dá strašne kombinovať a je to vďačné. Preto Veltlín, určite. A funguje to u vašich zákazníkov napríklad, že viete... Chcú to víno? A chvála Bohu, máte toho veľa? Už skončilo doba Chardonnay a Sauvignonov a idú naspäť Veltlín, Vlašák, Riňák. To, čo sa to kedysi pestovalo. Typické odrody, že ľudia to začali vyhľadať. Áno, takže vieme im ponúknuť tú paletu, čo oni chcú. Teda ja im niečo vyrobím, len či to budú chcieť, to dúfam, že áno, ale je to... Či to ešte len skúšaš, áno, že sú tam pripravené vínka a teraz je to na Michalovi, aby ich ukecal, áno? Aby som ich ukecal. Áno, on ich ukecal, určite. Aby som ich ukecal, ale samozrejme, že dôležité je to, že tých Veltlínov máme aj my viacero. To znamená, že vieme robiť aj ročníky, vieme robiť aj rôzne spracovanie, vieme robiť aj rôzne teda oblasti, všetko z toho ale malokarpatské. A sú to naše vinohrady. To znamená, že my keď to prestriháme úplne na minimum a bude na jednom klčí 2-3 strapčeky, lebo to tak chceme, tak bude. A preto je to veľká výzva, lebo s tým Veltlínom sa dá veľmi pekne hrať. Takže v tomto, keby tá otázka padla na mňa, odpoviem rovnako. Zaujímavé. Tak ste dohodnutí. Máte vy také, skúste sa obidvaja dohodnúť teraz, to je úplne posledná vec, najmladší s najstarším, že také, že by ste vedeli pár slovami povedať jedno takéto rodinné krédo vašeho vinárstva, že ako to vidíte? Keď ako teda najstarší môžem začať, tak mi sa páči to krédo, ktoré vlastne posúva generácia, teda môj otec, a ja to posúvam teda na naše deti, alebo teda spoločne, my sa pravidelne samozrejme stretáme. A to je to krédo vlastne malého vinárstva, malokarpatského, s tým, že teda nechceme ísť do nejakých veľkých megalomanských projektov. Dneska je robíme vo Vinohrade, zajtra v Pivnici. Medzi tým si povieme, že chceme ísť lyžovať, zoberieme veci, ideme lyžovať, chceme si zahrať futbal, ideme si spolu zahrať futbal, aj keď teda otec má už nejaký vek, tak veľmi rád si s nami zahrať. Radšej betónuje pred záhradku. Aj to, ale nie sme viazaní, proste je to na taký štýl naozaj, že rodinného podniku a rodinných väzieb, aby tá rodina bola scelená, víno samozrejme spája a zároveň vytvára priestor pre ďalšiu generáciu. Super. Páni, veľmi pekne ďakujem.
Ja som si to tu nesmierne u vás užil, veľmi zaujímavé veci som sa dozvedel, verím tomu, že to bavilo aj našich divákov a poslucháčov. Táto návšteva vo firme Vincor, vo Vinosadoch, aby vám nič neušlo, tak dajte si na YouTube tam odber nášho kanálu Na dušok s Petkom a všetky ďalšie videá, ktoré sa zjavia v tomto pokračovaní v druhej sérii našich návštev po vinárstvách. Budete o tom včas informovaní. Páni, veľmi pekne ďakujem. Prajem všetkým pekný deň a stretneme sa pri ďalšom dieli. Na zdravie. Na zdravie.